Komárňan Zoltán Vujnáš je v očarení vedou a technikou už od detstva. Roky vyrába makety najradšej lodí. Ako tvrdí, práve tie ho najviac očarili, navyše sú najstarším dopravným prostriedkom na svete. Vždy v ňom bola túžba po objavovaní, spoznávaní nových vecí, a tak nie je ničím výnimočným, že v detstve najradšej siahol po knihách Žula Verna a podobných dobrodružných príbehoch. Boli sme zvedaví, podľa čoho si vyberá, ktorú loď začne stavať. Pri výbere lode musíme vziať do úvahy viacero ohľadov. V prvom rade musíme mať k dispozícii kvalitnú dokumentáciu, výkresy, obrázky, na základe ktorých je možné konkrétnu loď presne postaviť. Zoltán Vujnáš stavia modely existujúcich lodí. Jeho diela sú súťažné modely a každá jedna loď získala cenu, prvenstvo si odniesol z nejednej celoštátnej súťaže. Opýtali sme sa, akými plavebnými parametrami musí disponovať ten, ktorý model, aby mohol byť funkčný na vode, a na čo všetko musí pred prvým položením na vodu dohliadnúť. Keďže súťaž má dva úsery, jedno je statické hodnotenie a jedno samotné položenie plavidla na vodu, a tak je zrejme, že model musí mať aj dobré plavebné schopnosti. Vo fáze zbierania dát, keď sa zameriate na tú, ktorú konkrétnu loď, nechtiac sa zamotáte aj do politiky, geografie, technických možností, a toto všetko ovplyvňuje postavenie jednej lode. A práve tá zbierateľsko-výskumná práca predchádza samotnému stavaniu lode. Ako dlho ste ju stavali? Konkrétne v tejto lodi sú stovky pracovných hodín, pretože bola zhotovená na základe absolútne kvalitných výkresov. Táto mínová loď je s kompletným zariadením, vrátane plavajúcich sond, zariadenia na vytýčenie plavebnej trasy. Sú tam boje, funkčné kormidlo. Ono vlastne tu je úplne všetko ručne vyrobené. V minimálnom množstve sa tu nachádzajú také diely, napríklad ako lampy či okrúhle okná, ktoré je možné kúpiť ako súčiastku, polotovar. Ale okrem toho som všetko na tom vyrábal vlastnoručne. Na lodi je úžasné to, že na malom priestore je zhustené obrovské množstvo techniky, ktorá v prípade plavby zabezpečuje posádke kompletné vybavenie na všetko. A to musí výrobca a vlastne už samotný projektant zrealizovať. A jeho syn v minulosti chodil medzi modelárov, nakoniec sa však rozhodol pre cyklistiku. Modelársky klub, ktorý pracuje pri centre voľného času, však srdečne očakáva do svojich radov mládež, pretože tu môže nadobudnúť také znalosti, ktoré dokáže využiť vo viacerých oblastiach života.